poď ešte tako. Tak. Poď. A daj plný. Plný, výborne. Ešte poď. Ešte. Dobre. Opačný. Ešte skús trocha. Ešte skús trocha dole. Ľudia, ako povie profesor. To kríži, dobre. Á, dobre, kríži. Je Jeep. Sú v tom peniaze, vidno, že sú v tom peniaze, ten podvozok zožral toho. To by ti niečo povedalo, ten podvozku. Však kým to vyladíš, to sa naučíš, čo všetko. Hoj! Dobiehnem! Tam je taká bačorina, to je taký zjazdík a prídeš na svažnicu, pôjdeš naspäť zase a tu, kde ste odbačali obidva a ku mne zase pôjdete len hore. Dobre? Znak, že poďme tu hore. No. Minulý rok som bola žen tam hore, ale som sa uvezol, už mi to povyčerovali. Toto bolo hore. Lebo tam ze spodu sa nedá, lebo slnko svieti akorát. Hore ten prvý, ja ste mi kúpol, čo to?